vyhral ten, čo viac bojoval dneska. Led the team in shots on goal. Mrazek backhander scores! Stalo sa to dvakrát. Prvýkrát to prišlo, keď som sa stretol z očí v oči smrti. A konkrétne mi umrel spoluhráč v náručí. A druhýkrát, keď som sa vážne zranil, hneď prvý tréning campu v New Yorku a ostal som v podstate ako ležiak. A v ten moment takisto som musel nejakým spôsobom z toho vykúčkovať a nájsť odbornú pomoc, pretože pri týchto dvoch situáciách som si nevedel pomôcť sám. Bolo to určite potajomky, aby sa teda nedozvedeli o tom ľudia, lebo v hokejovom prostredí je to určite nejaká známka slabosti, takže som to takto vnímal a som si to nejakým spôsobom po svojej osi snažil nájsť, aby som si aj sám pomohol, ale zároveň aby som mal aj takéhoto človeka na blízku, keď ho budem potrebovať a paradoxne teda jedného som si našiel až z Nového Zélandu a ten druhý mi vlastne pomohol počas pôsobení v Košiciach na Slovensku a musím povedať, že obaja odborníci mi dali niečo, čo som si osvojil do budúcna a verím, že už to vlastne nebudem potrebovať vyhľadať odborne, lebo som tie informácie a tie vedomosti nadobudol. Určite áno. A hlavne, ak by bola anonymná, pretože vravím, že ono to je troška taká chúlostivá a veľmi súkromná vec a človek sa s tým možno, že nie úplne rád zveruje blízkym ľuďom a práve preto, že som to v ten daný moment určite využil a neváhal by som, lebo ak by som videl v tom význam a reálne výsledky, tak určite by som chcel sám sebe pomôcť cez tú linku. Vlastne človek má 20 rokov a moc si neuvedomuje a nevie úplne túto situáciu vyhodnotiť. Takže to bolo také nejaké vákuum, mentálne vákuum, kde som vlastne nevedel spojiť tie situácie, čo sa veľmi rýchlo udiali a v podstate už som len reagoval na to, čo robia ostatní a to bolo vlastne veľmi devastujúce vidieť 20 mužov plakať v šatni, keď nášho spoluhráča odvážali do nemocnice a tento moment ostal taký vo mne veľmi silný, že nás to tiež zomklo ako tým a na druhej strane tam bolo úplne jedno, nejaký šport, nejaký hokej, ale tam išiel proste o život, ktorý sa nepodarilo zachrániť a vyhasol jeden mladý ľudský život. Tak odnesol som si to, že život je veľmi krehký a mám troška väčšie asi pochopenie pre ten život, mám troška väčšiu úctu a rešpekt, ale takisto si viac vážim, že som nažive, že ten život môžem žiť, že som dnes tu a jednoducho ja si myslím, že pokiaľ sa to nestane človeku nejak v blízkej jeho zóne alebo proste v jeho okolí, tak ten človek nad tým primárne nebude uvažovať do hĺbky, takže ono aj tieto negatívne a tragické udalosti nás niečomu učia a mňa naučilo presne tomuto, že ten život má neskutočnú silu, ale zároveň aj je veľmi krehký a vzácny, takže tak tieto otázka pár sekúnd a môže sa to všetko zmeniť, takže práve preto sa snažím k tomu pristupovať tak nejak správnejšie alebo s takou väčšou vďakou. Tak pre mňa to bolo
zaujímavé, pretože mňa nikdy dovtedy chrbát nebolel a nevedel som tú bolesť nejak pripísať a potom som nevedel, z čoho tá bolesť, čoho je dôsledkom tá bolesť a postupom času som tiež skúšal a snažil sa zistiť, že čo je príčinou. A vzhľadom k tej linke, tak ja by som určite rád vedel nejaké odpovede skôr, že by mi to ušetrilo viacej času aj tej kariéry a možno, že by som ešte stále hral, ale na to sa nehrá, čo by bolo, keby bolo. Takže ono je dobré si to aj sám naštudovať a získať čo najviac informácií z nášho okolia a určite sa neváhať pýtať. Že aj ja v tej knižke na konci spomínam, že aby sa človek nebál opýtať, lebo za to opýtanie fakt nič nedá. Záleží na akých okolnostiach, samozrejme, lebo je zápas za zápas, lebo keď sa hrá o majstra sveta v finále, tak asi určite áno. To nebol ten prípad a vedel by som to lepšie vyhodnotiť možno, že dneska s odstupom času, ale vtedy som bol nastavený tak, že spravím všetko preto a bol som odhodlaný tam v podstate nechať všetko, čo je vo mne a toto bola v toho súčasťou, takže ja som nechcel ukázať žiadnu slabosť ako cudzinec v zahraničí, ako niekto, kto si prišiel vybojovať to svoje miesto a práve preto ja som si aj nepripúšťal, že by som vlastne na ten zápas nenastúpil. Tak vlastne to bol skúška tryout na farme New York Rangers a hneď v prvom tréningu som v podstate utrpel zranenie chrbta a vyklbenie kostrče, kde sa troška ten môj sen zrútil, pretože človek sa na tento tryout pripravoval celé leto, dal do toho všetko, aj veľkú časť svojich úspor a práve preto som mi na tom veľmi záležalo. A keď sa toto stalo hneď ten prvý tréning, tak samozrejme človek to nevedel úplne vyhodnotiť a nevidel som vlastne zmysel v podstate v pokračovaní ďalej a bol som veľmi zrútený z toho, že sa to udialo takýmto štýlom, lebo som vedel presne, čo to znamená po tých 3 rokoch s tými problémami toho chrbta a už som mal tie bolesti naspäť a ešte vo väčšej miere, lebo sa vyklbila aj tá kostrč, ktorá sa nepodarila nahodiť naspäť. A to som ešte vtedy nevedel. Ale ja som sa snažil len asi osloviť najdôvernejších ľudí o pomoc, či by mali v podstate niekoho k dispozícii z takéhoto psychologicko-psychiatrického oddelenia a ochotný so mnou len porozprávať. Ja som v podstate vtedy potreboval len to za seba dať nejakým spôsobom von a zmeniť prostredie, lebo som vedel, že zmena prostredia mi pomôže. A tak som sa rozhodol vlastne letieť na Floridu za mojim kamarátom, kde mal mladú rodinku, pekné počasie a tam som si rozhodol, že vlastne troška si dám pauzu od toho, keď nech si ten chrbát dám dokopy, nech si aj tú hlavu ukludním a nech troška príjem na iné myšlienky, aby ten človek bol tak nejak znovu pripravený na to, čo ho čaká. A vtedy som samozrejme ešte nevedel, že či príde ten návrat a kedy príde ten návrat, ale vedel som do istej miery, že ja ešte som s tým hokejom určite neskončil. Tak by som klamal, keby som povedal, že nie. Je to v podstate všade okolo nás, nielen v športe, takže tieto veci sa dejú. Veľa ľudí tým zatvára oči, ale ja si myslím, že pokiaľ je človek správne nastavený, tak fakt si ide tú svoju líniu, ten svoj život a takéto veci mňa nikdy nejak neovplyvnili, lebo pokiaľ je človek natoľko silný, že vie týmto veciam povedať nie, alebo vedia, alebo vie úprimne, že ho k ničomu pozitívnemu nedostanú, tak myslím si, že tieto veci absolútne idú mimo neho a aj keď vidí a vníma, že sa dejú, ale nezúčastňujú sa na nich. Tak to prišlo až na úplný koniec, keď som sa rozhodol ukončiť. A vtedy som tiež vedel, že tá zmena mi vždycky pomohla. Takže ja mám pocit do týždňa alebo do 2, ako som ukončil, tak som odletel hneď do Ameriky.
Stretol som sa s úplne inými ľuďmi, videl som úplne iné veci a snažil som sa troška cestovať a popri tom rozmýšľať, čo ďalej. A vedel som, že tú knižku, ak chcem dať von, tak by som mal na nej začať pracovať. A preto som sa snažil aktívne zamestnať hlavu, hlavne, pretože to telo ešte stále je v nejakom rehabilitačnom procese. Takže hlavne tú hlavu zamestnať rôznymi projektami, rôznymi vecami. Začal som študovať ďalšiu vysokú školu a vlastne, aby tá hlava nemala priestor trpieť a rozmýšľať nad tým koncom, nad tým neúspechom pre niekoho, ale aby skôr načerpala také nové myšlienky, nové informácie, nové vedomosti, aby ten človek sa mohol posunúť ďalej, lebo ak už raz som sa zmieril s tým koncom, tak naozaj není čas strácať ten čas nad tým, prečo a za čo a hľadať tie dôvody, ale je čas fakt sa posunúť ďalej a otočiť to v niečo pozitívne, čo pevne verím, že tá knižka je vernou kópiou toho. Ja ten hokej milujem a nemilujem ho nič menej ani teraz, ani predtým, ale jednoducho teraz ma ten hokej, to poviem, neživí a už ho hrať nemôžem na tej úrovni, akú som vždycky chcel. Takže práve preto to išlo troška do úzadia a snažím sa ten čas venovať veciam, ktoré v budúcna mi môžu dať paradoxne to, čo ten hokej mi dával. Takže ma naplňovať a baviť ma, nájsť tú lásku v niečom inom, čo môžem potom ďalej rozvíjať, tak ako som rozvíjal ten hokej po 20 rokov. Je to tak, ako vravíš, a hlavne by som povedal, ten prvý mesiac bol najťažší, keď človek stane a ráno ja som zvyknutý stavať o 6 a chodiť spať o 10, tak ako som bol zvyknutý, keď som hrával. A ten človek ráno stál a zrazu nevedel, akože čo ďalej s tým dňom. Ale tak ja som si to snažil žiť úplne rovnako, takže odtrénovať si ráno aspoň to málo, nejakú ľahkú posilku, nejaké kardio, odbehať, odplávať, ideálne zase spraviť niečo pre to telo. A potom tie dne vyplňujem posledné týždne, mesiace, posledný rok vlastne tou knižkou, ktorá spotrebuje väčšinu môjho denného času, takisto štúdiu a učením sa nejakých nových poznatkov a čerpaním nových skúseností, takisto cestovaniu, lebo to je taká vášeň, ktorá vyplýva aj zo športu, lebo šport je veľmi z veľkej miery o cestovaní a vďaka tomu športu som ja prišiel na to, aké je dôležité cestovať a práve preto aj to cestovanie by som zahrnul do toho môjho takmer dennodenného programu. Som vysoko rodine založený človek a preto si myslím, že tá rodina je číslo 1 vždy bude. Ale ďalej to určite môže byť človek aj sám sebe, pretože jediný človek, nad ktorým má kontrolu, som ja sám. Takže práve preto ja si viem v podstate sám tie veci nejak odkontrolovať alebo sa tak nejak, nechcem povedať, že zdôveriť, ale snažím sa žiť tak, aby som nebol vyslovene odkázaný na druhých ľudí, či už mentálne alebo aj nejak fyzicky. A práve preto, pokiaľ to nedá von nejakým blízkym rodinným známym, tak v mojom prípade to bol proste kniha. Bol to notec, ktorý som si kúpil v 2020 a do ktorého som si to začal značiť a veľmi mi to pomohlo. Pre niekoho to môže byť hudba, umenie, šport, zábava, šach, čokoľvek. Len vtedy ten moment nastane, keď pri tej aktivite ten človek vlastne dokáže odozdať to, čo z seba potrebuje dať. To je dobrá otázka. Ak by som nad tým mohol rozmýšľať dlhšie, tak by som prišiel na strašne veľa vecí. Ja by som si povedal niečo v zmysle vyberaj ľudí, ktorými sa obklopíš veľmi, veľmi opatrne, lebo tí ľudia, s ktorými sa obklopíš, tak budú vytvárať pomaličky aj tú verziu teba
A či už sú to nejakí odborníci, či už sú to manažéri, blízki ľudia, agenti, teda v tom športe, mimo športu to môže byť priateľka, kamarádi, tí všetci vlastne ovplyvňujú to, kým sa človek stáva v konečnom dôsledku, a práve preto vyberať asi tých ľudí ešte viac detailnejšie a dávať si na tom záležať, lebo je to skutočne dôležité v živote.